sme radi, že sme zvládli ten zápas s Čechmi, čo bol veľmi ťažký na, pre nás a vyťažujúci. Ale máme tu nový zápas, semifinále, je to výzva pre nás všetkých urobiť čo najlepšie umiestnenie a čo najlepšie výsledky medzi tými štyrmi mužstvami. A myslím si, že chalani a ja do toho dáme všetko a uvidíme, ako to dopadne. Tak bude to neuveriteľný zážitok pre všetkých, aj pre trénerov, aj pre nás. Ja si myslím, že máme pred sebou kus roboty, ktoré musíme ešte dotiahnuť a myslím, že budeme hrať tak, že by sa nemuseli za nič hanbiť a odvedli najlepší výkon, aký je u nás. Tak samozrejme sme spokojní s dosávadným výsledkom, ale vieme, že nechceme skončiť takto skoro a teraz už nemáme čo stratiť, oni budú hrať pod tlakom, takže my môžeme len prekvapiť, takže budeme sa snažiť hrať stále tú istú hru a dúfajme, že to vyjde. Tak neviem, či pomôcť, ale proste samozrejme už sme s nimi hrali, takže to bude trochu ľahšie pre nás, ale ten zápas bude zase úplne iný, oba týmy sa trocha zmenili, my sme zapracovali na lepšej defenzíve a oni majú veľké sebavedomie, takže to bude ťažký zápas. My vieme, že sme to mentálne nezvládli, to prvé stretnutie, kde veľa chlapcov hralo prvýkrát v živote na takom štadióne a niektorí aj prvýkrát v živote proti Kanaďanom. Bolo to cítiť na ľade, ale myslím si, že za tých 10 dní pôsobenia na majstrovstvá sveta už si zvykli a ja verím, že tá hra bude podstatne lepšia. No, snažíme sa to tak živiť, aby bola bojovná, aby naozaj neprišlo k tomu uspokojeniu, že sme dosiahli už 4. miesto, ale by sme skúsili zabojovať ešte o čo najlepší výsledok a samozrejme aj umiestnenie. V prvom rade to myslím, že bude stať na brankárovi Godlovi, ktorý nás musí podržať hlavne v začiatku a potom na dobrej obrane. A pokiaľ sa pridá Revaj so svojou peťkou, tak môžeme pomýšľať na dobrý výsledok. Hrať na štadióne v Toronte pred vypredaným hľadiskom, myslím si, že to je sviatok pre každého mladého chlapca alebo pre niektorých určite možno aj vrchol jeho mládežníckej kariéry.